Cielu 20 miliónov aut ročne, okrem realizácie, nestojí nič v ceste. A Tesla sa v realizácii zlepšuje každým rokom. Prvá vec, ktorej by si mal venovať pozornosť, sú slova ľudí za volantom. Management verejne oznámil plány 20 miliónov v 2030. Vedenie tvrdí, že počas najbližších rokov bude rásť rýchlejšie ako typický Američan. Čiže priemerne 50%. Ak sa tieto slova naplňa, tak 20 miliónov dosiahne skôr ako si myslíš. Aký priemerný rast dosiahli od tohto oznamu? 64 per... Pch, blamaš. Majú v pohybe plány na budúci rok a na ten ďalší? Racionálne hodnotenie ti povie, že majú nohu na krku tradičných automobiliek. Fremont, Šanghaj, Deutschland, Austin, Mexico, samozrejme vrátanie ďalších podporných zariadení. A koncom roka ohlási ďalšiu továreň. Ako je na tom dopyt? Rastie rýchlejšie ako šanca na infarkt po piatom boostri. Takže očividne väčším tempom, ako ho Tesla dokáže dobehnúť. O divizii energie, autonómii, FSD a robotoch tu dnes ani nezačínam. Tesla je spoločnosť s najväčším dopadom na planétu. Niekedy sa zdá, že niečo oznámi a trvá to roky. No dôvodom je fakt, že buduje veci pre svet, v ktorom sa ocitneme o niekoľko rokov, je ukážkou, ako vyzerá myslenie napred. A ak neuvidíš ďalších výrobcov stavať továrne na baterky a čistiť lítium, tak bez ohľadu na to, koľko dnes majú továrni, ostanú v prachu. A fakty vyplieskajú tvoje predsudky väčším množstvom kilojoulov, ako nameráš pri autonehode.